Je to také zvýraznenie podpory, ktorú budeme potrebovať do budúcnosti pre infraštruktúru, a nakoľko bez podmienok, ktoré slovenskí paralympionici potrebujú, sa to zrealizovať nedá. Vedieme s pánom predsedom vlády diskusiu, ako čo najlepšie využiť možno potenciál hlavne podpory Európskej únie pre budovanie takýchto náročných projektov s ohľadom na to, že Slovensko má obrovský deficit v športovej infraštruktúre.